Ahojte milí poslucháči a poslucháčky, moje meno je Tata, pracujem ako programerka v Asociácii slovenských filmových klubov a do podcastu Do kina z ASFK pozývame zaujímavých hostí, aby sme spoločne s nimi predstavili to najlepšie zo slovenskej a svetovej kinematografie, ktoré na plátna slovenských kín a klubov prináša práve Asociácia slovenských filmových klubov. Som rada, že ste si pustili podcast Do kina z ASFK. Snažíme sa v ňom približovať filmy v širšom kontexte a najmä tom slovenskom. Dnes sa budeme rozprávať s Gabrielom Lešinským zo Slovenského múzea ochrany prírody a jaskyniarstva a budeme sa rozprávať o filme Diera, ktorý vlastne sa práve teraz premieta v mnohých kluboch po celom Slovensku. Ja by som tak na úvod iba krátko predstavila tento film, pretože je to naozaj veľmi snový snímok, ak sa to tak dá povedať. A je to naozaj taká magická ako keby rekonštrukcia tejto expedície v podstate z roku 1961. A vlastne sa zameriava ako keby, alebo zachytáva zostup talianských jaskyniarov do najväčšieho asi jaskynného systému vtedy asi objavaného v Európe. Film režiroval Michelangelo Frammartino, ktorý za tento film získal v Benátkach zvláštnu cenu poroty. No a teraz už prejdem k nášmu hosťovi. Gabriel Lešinský je teda jaskyniarom, ktorý sa špecializuje na systematický speleologický prieskum slovenského krasu. A okrem toho, že pôsobí v Slovenskom múzeu ochrany prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši, píši sa titulom objaviteľ, ak to tak môžem povedať, alebo spoluobjaviteľ viacerých jaskyň. A to už by som vlastne prešla v podstate alebo prenechala slovo vám, pretože si myslím, že to, ako vy nám to budete vedieť prerozprávať, čo všetko ste vy si zobrali z toho filmu a videli, tak to asi nikto nebude vedieť tak priblížiť. Takže nech sa páči, ale ešte jednu vec sa spýtam. Film ste videli a bolo to autentické? Bolo to nesmierne autentické. Tak, ako ste správne povedali, jaskyniari, oni v podstate nemajú svoje publikum. My sme tam sami, v tom podzemí. Hej. Nad nami beží celý svet, celý život, tak ako tu, okolo nás, ale to podzemie je proste niečím úplne výnimočné. Výnimočné je tým, že keď sa tam dostane svetlo vôbec, tak ho prinesie človek. Čiže napriek tomu, že to je nevľudné, to podzemie, nevľudný svet, nie je vôbec ako keby naprojektovaný pre ľudskú existenciu v týchto podmienkach. Vzhľadom na teplotu, vzhľadom na vlhkosť, vzhľadom na tmu, na tie stiesnené pocity, na možnosť úrazu, hej, potrebu svetla a tak ďalej. Je tam akurát voda, ktorá sa dá piť, ale nie je sa čoho najesť. Tak sú to veľmi špecifické podmienky, ktoré bežní ľudia nenavštevujú. A majú často veľmi skreslené predstavy o tom, ako ten svet vyzerá, a ako ho ľudia skúmajú. A tento film, ja som ho videl vo vlaku včera, keď som cestoval do Bratislavy. Takže v preplnenom vlaku som si ten film pozeral na telefóne a od prvej sekundy som bol ním unesený. Už len prvý záber, prvý obraz ma upútal, lebo som sa s ním pravidelne stretával, odkedy jaskyniarčím, čo je 33 rokov už. Takže pravidelne s týmto obrazom som sa stretával a stretávam dodnes. Čiže chytil ma už len tým, že sa odohrával v podmienkach, ktoré som osobne zažil. Čiže my sme sa ešte predtým, ako sme vlastne spustili nahrávanie, ste mi vlastne povedali také veľmi zaujímavé detaily, ktoré možno v tom filme človek ako keby vníma ako možno nejaký dodatok, ale napríklad ste spomínali tých pastierov. Áno. Pastieri sú veľmi významná súčasť krasovej krajiny. Krasová krajina to je taká, kde vlastne vznikajú jaskyne. Také krasového typu, hej, že sa ten vápenec rozpúšťa vzhľadom na to, že tam sa vyskytuje voda v akejkoľvek forme a tá krajina krasovatie dokonca doslova do písmena. Je zaujímavé, že vlastne všade tu na v Európe okolo nás, či zoberieme Maďarsko, Česko, Polsko, hoci akú krajinu, kde si vezmeme, že sa nachádzajú krasové horniny, tak
vo veľkej miere sa obhospodarovali tieto oblasti pasením. Kvôli tomu, že ten kras, z neho vykúkajú tzv. Škrapy, to sú také výstupky krasového masívu, tam sa nedá kosiť. To musíte vypásť. Hej. U nás, kde pracujem, sa pasie už 8000 rokov. Tá krajina tomu zodpovedá. Ja som toto videl v tom filme. Tento film, keď ste mi poslali, tak som bol úžasnutý, lebo tým filmárom sa podarilo, aj keď natočili súčasnú krajinu, ale museli hľadať miesta, ktoré zodpovedajú tým 60. rokom, kedy sa páslo intenzívne. Mm-hmm. Začiatkom 20. storočia bolo na Slovensku 1 000 000 oviec. Dneska je to len 1/10. Hej. Mm-hmm. Takže tých oviec je len 100 000 a jednoducho už tieto podmienky zanikli. Všetká krajina zarastá. Nastala veľká sukcesia. Čiže tí filmári sa naozaj vyhrali ešte aj s tou krajinou, s tými detailami. Bolo to dokonale vypasené, presne tak, ako to vyzeralo na Silickej planine, povedzme, v 50. rokoch alebo 40. Čiže naozaj tí, aj vlastne po tej formálnej stránke je ten film dokonalý. Je. Pretože ste nám spomínali v podstate, že naozaj je možno dôležité zase zopakovať, že je to rekonštrukcia vlastne tej expedície. Človek naozaj má pocit, že pozerá dokument, ale v podstate to dokumentom nie je, ale je to tak autenticky zachytené, ako sa to práve asi odohrávalo v tých 60. rokoch. A spomínali ste vlastne, že naozaj dodržiavali aj to ich oblečenie, aj tie rebriky. Takisto. No, takže detailne sa naozaj musím povedať na chválu tomu scenáristovi, že sa vyhral s detailami. On ich musel tomu režisérovi nejakým spôsobom predložiť a museli o tom veľa diskutovať a podľa môjho názoru museli sa veľa rozprávať so starými jaskyniarmi, ktorí zažili tie časy. Hej. Čiže oni im množstvo tých detailov, aj čo som videl, príľby, hej, aké sa nosili, hej, to už dneska takéto príľby sa nenosia do podzemia. Čo sa týka tých rebríkov, spôsobu lezenia po tých rebríkoch, to nie je také jednoduché. Čiže ten spôsob tam bol. Napríklad, vlastne. Hej, to museli rekonštruovať vlastne dnešní mladí jaskyniari, lebo napodobňujú v podstate jaskyniarov spred 60 rokov. 60, áno. Čiže po rebríkoch napríklad, ja mám s tým osobnú skúsenosť, na rebríkoch sa lezie už fakticky u nás len na Liptove. Mm-hmm. Je to tak náročné lezenie, že nedokáže to hocikto. Mm-hmm. A v tom filme som videl, že liezli chlapci na tých rebríkoch naozaj veľké šachty. Mm-hmm. Hej. Takže to sa kedysi liezlo aj u nás, ale už nie každý je schopný takéhoto výkonu fyzického. A tých pastierov, keď sa ešte k ním vrátim, u nás máme lesných samotárov, alebo sme mali historických lesných samotárov. To boli ľudia, presne ako ste videli, to je presne typ toho starca, ktorý v podstate od prvého obrazu sa vyskytuje vlastne ako taká červená niť ide tým filmom. Ten starý pán, ktorý pri tom solitérnom strome sedí, rozíma, zvoláva sem tam svoje stáda. Takíto ľudia boli u nás na planinách. Boli to najlepší znalci našich plánín, boli to vynikajúci informátori. Môj predchodca, ktorý už zomrel pred vyše 25 rokmi, sa osobne s týmito ľuďmi poznal, preberal vo forme písomných zmienok, hej, to boli atramentom písané také kuse zmienky, naozaj len také hesla na papieri, ktorý bol normálne v žiackých zošitoch, hej, si pamätám, že také sa mali na ZDŠkách. Čiže tieto informácie sa normálne v našom múzeu zachovali. My ich konzervujeme. Sú to výnimočné údaje, pretože naznačujú, akí výnimoční boli tí pastieri. Boli to úplne obyčajní ľudia, praobyčajní ľudia. Ale mali neuveriteľný ja neviem, ako to povedať. Cít pre tú krajinu, oni v nej žili. Hej, tí lesní samotári, ktorí som spomínal, nik nevie, čo na tých planinách robili. Mm-hmm. Ale boli tam od skorej jary do neskorej jesene. To bolo všetko. To bol celý ich život. To je úžasné, že vlastne veľakrát v podstate ani nevieme o týchto ľuďoch vôbec nič, ale sú to veľmi dôležití teda ľudia. Aj ich mená sa zachovali. Máme niekoľko mien, ktoré normálne na tých papierikoch máme napísané, ale už nevieme dohľadať informácie o tých ľuďoch. A ako je to, ako ste vy osobne objavovali jaskyne? Povedzte nám niečo o
To, čo je zachytené vo filme, je expedičný jaskyňarský výkon. Jednoducho sú to kolektívne jaskyňarské diela, v podstate je to naozaj, pretože nie len tá logistika, ale celá tá príprava, tá predpríprava. Hej, musíte rozfázovať celý ten proces. To, čo vidíte vo filme, je zachytené v podstate len výkon, hej, ten jaskyňarský, to objavovanie a dokumentovanie jaskyňa. Ale to, čo tomu predbiehalo, tam musela byť myšlienka. Niekoho to muselo napadnúť. Niekto sa musel dozvedieť, že existuje vôbec nejaká nepreskúmaná jaskyňa niekde v Kalabrii, čo je úplne na konci, na špičke Čižmy, hej, to Talianska niekde pri Sicílii. Myšlienkou to všetko začína. Každý objav. Hej. Tá myšlienka musí samozrejme padnúť na nejakú úrodnú pôdu. Hej. Pokiaľ nemáte istú bázu informácií, vedomostí, skúsenosti, tak veľa často to semeno padne na neúrodnú pôdu, tak kde je úplne inde a nevyrastie z neho nič. Čiže musela byť naozaj, len to, čo som videl v tom filme, tí chlapci, to boli mladí chlapci, museli byť motivovaní nesmierne. Boli akční, hej, v zmysle toho, že čo na srdci, to na jazyku a okamžite sa to pretavovalo do pohybu. Mám preto len superlatívmi, presne takýmto istým spôsobom sme konali ako oni. A vlastne, koľko je objavených jaskýň na Slovensku, alebo koľko je jaskýň prístupnených? Minulý rok o tomto čase bolo 7723 jaskýň. Teraz, podľa mojich informácií, sa blížime, naozaj sú to už len posledné desiatky, ktoré chýbajú do 8000. Ale tých jaskýň je radovo viac. Možno 10-krát viac ich máme, hej, pretože v tých krasových územiach je veľmi, veľmi náročné dostať sa hlbšie do tých častí toho masívu a vyžaduje si to obrovské množstvo práce. 100 rokov sa u nás kope. Budúci rok bude presne výročie, kedy môžeme datovať, že začalo vlastne slovenské jaskyňarstvo. Normálne v tom slova zmysle, ako si ho vykladáme dnes. A za tých 100 rokov sa poobjavovalo, zdokumentovalo tých 8000 jaskyň približne. Furt to nie je hotové. Ešte furt sú stovky a tisícky jaskyň a systémov takých veľkých podobných, ako sme videli vo filme, aj tu u nás. To je úžasné. A báli ste sa niekedy? Strach je prirodzená súčasť jaskyňarskej práce. Stačí kilový kameň, že vám spadne na hlavu z 5 metrov a prilba to ešte vydrží, aj krčné stavce to ešte vydržia. Ale keď bude mať 2 kila a spadne z 5 metrov, už je to zlé. Už je to zlé. A keď spadne z 1 metra 5 kilový, ešte sa to dá. Ale keď spadne z 1 metra 20 kilový, už je to problém. A čo bolo pre vás také ako keby najzaujímavejšie, čo ste videli alebo v tom filme? Čo sa vás tak dotklo? To by som vám vedel povedať presne, pretože v súčasnosti sme svedkami takého veľkého individualizmu. Jednoducho, ľudia nielenže konajú veľmi individuálne, celý náš život sa individualizoval. A to, čo vidieť v tom filme, a je to veľmi dobre zachytené, či sú to tí pôvodní obyvateľia, alebo tí jaskyniari, to je jedno spoločenstvo. To sú ľudia, ktorí ťahajú za jeden povraz. Presne takýmto spôsobom som začínal ešte aj ja. To bolo na konci socializmu, hej, to bolo v roku 1989. Takže toto je prvé, čo mi udrie, nepoviem tomu, že kolektívna činnosť, ale je to ťahanie za jeden povraz, je to kolektívne dielo. Hej? Ľudí, ktorí majú podobnú motiváciu, podobné ciele, podobné cítenie. My napríklad, keď sme začínali jaskyňarčiť, sme zistili sami o sebe, že s každým z nás chodili rodičia do lesa od malička. Hej? Druhá vec, všetci sme čítali knihy. Čítali sme knihy, ktoré zaváňali dobrodružstvom, lebo potrebujete pre to jaskyňarstvo, viete, takú nejakú chiméru, niečo nechytateľné, nepochopiteľné, za čím sa budete hnať, čo vás motivuje. Čítali sme Karla Maja, Žila Verného. Čítali sme množstvo kníh, kde to dobrodružstvo je priam v DNA, v tých knihách. Toto nás všetkých spájalo a všetko ostatné sme sa museli naučiť od píky sami. Hej. A toto tam je v tom filme tiež, ja to vidím, hej,
v tých postavách, ktoré proste sa tam prechádzajú, že sú to naši kolegovia. To je úžasné, že to vlastne dokázal takto zachytiť autenticky aj ten režisér v podstate a sú to, treba naozaj zase ako keby zdôrazniť, že stále sú to ako keby herci, ktorí tam v tom filme sú, takže... Museli mu množstvo detailov porozprávať, naozaj. Museli. A viete, ten divák, aj keď sa na to bude pozerať a nie je napríklad v tom jaskyniarstve zbehli, kopa tých detailov mu unikne a nikdy ani do konca života nezistí, hej, že... Ale viem, že títo ľudia si na tom dali záležať. Ja ako jaskyniar to vidím. No, vlastne tak mi vyvstáva z toho ako keby ďalšia otázka. A ako by ste, alebo čo by ste odporúčili divákom? Prečo vlastne prísť na tento film do kina? No pretože dnešná doba je neuveriteľne rýchla. Je taká rýchla, že všetci si v behu lámeme nohy. Nemá zmysel, o tom nie je život. Hej. Život je... Ja si ho aspoň osobne predstavujem tak, ako som videl. Mal by tiecť pomaly, lenivo, ako veľká rieka. To sme videli, niekto musel tomu režisérovi povedať, že tí chlapi nemôžu tam nejak britko sa pohybovať. Nikto na takýchto expedíciách to nerobí. Aj. Niekto musel povedať, že ľudia nejak nekomunikujú výrazne v tej jaskyni. Aj. Pretože naozaj, ak si tam podávajú batohy, ako sa tam deje ten výskum, tak to je. V jaskyni je ticho. Hej. Jednoducho, každý má do svojich problémov, akurát všetci musia sa veľmi sústrediť na to, aby dosiahli ten svoj cieľ. Takže tých rečí tam je naozaj minimum. A to, čo ste videli, to nie, že ako režisér im povedal, že bude to tichý záber. On taký v skutočnosti aj je. Hej. A tá autenticita, tá pravdivosť na to, koľko vymyslených príbehov vidíme, koľko zbytočne akčných príbehov vidíme, koľko pritiahnutých za vlasy príbehov vidíme, tento príbeh je skutočný. Ono sa to zdá, ako že to je málo, ale nie je to. V dnešnej dobe to nie je málo. V dnešnej dobe to je práve že veľmi veľa, že niekto si dal tú námahu za cenu, že to nebude tak napríklad divácky príťažlivé ako nejaká bondovka alebo niečo podobné. Hej. A že si dal námahu a naozaj s grifom remeselne na úrovni postaviť, zoskladať, vyskladať takýto film. Ja vám veľmi pekne ďakujem za tieto krásne slova, lebo v podstate dá sa povedať, že je tam akási aj štipka možno nejakej takej filozofie, možno takého toho kľudu, že sa neponáhľať. Veľa ľuďom vadí, že vo filme nie je hovorené slovo, ale myslím si, že celá tá scenéria v podstate hovorí za seba, že tam slova sú úplne zbytočné. Tam je napríklad starý pastier, ktorý sa pominie na konci toho filmu a takto by mal človek zomierať. Hej, tá smrť, aj keď je to smrť v priamom prenose, dá sa povedať, ona na tom plátne nie je zlá. Ona je v skutočnosti dobrá, pretože tak má prichádzať takýmto spôsobom. Človek má umierať v blízkosti svojich blízkych, má umierať v pravý čas, vyhasnúť ako posledný žeravý uhlík v pahrebe, hej, rozplynúť sa. Toto sa tam udialo. V tom filme je to nádherne rozfázované. Mm-hmm. Obyčajná smrť jedného obyčajného starého pastiera. Mm-hmm. A jeho, v prítomnosti jeho syna vlastného. Mm-hmm. A sú tam tie podobenstva, alebo ako to, také linky, také spojky medzi povrchovým životom a tým podzemným. Keď syn kvapka otcovi vlastne vreckovky vodu na pery, mm-hmm, ešte mu ovlažuje zomierajúcemu pery, tak v zapätí je záber na jaskyňu, kde kvapka, kde je prirodzene tá kulisa kvapkajúcej vody. A títo tvorcovia si našli množstvo takýchto detailov, takých spojení. Preto sa tam strieda svet povrchový, svet podzemný. Nádherné prepojenia tí chlapi našli. Veľká česť. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše úžasné slova a to, čo ste vlastne, ako ste nám pomohli priblížiť ten film v podstate obyčajným nám ľuďom, ktorí s tým neprichádzame do styku, a je to škoda, je to veľká škoda. A samozrejme, že chcem divákov všetkých našich pozvať do kina, a aby si tam prišli oddychnúť. Asi v pravom zmysle slova, pretože je to naozaj veľmi snový film, ktorý je veľmi autentický.
tak by som to možno aj zakončila. A ja by som chcela samozrejme, že poďakovať všetkým našim mediálnym partnerom, ktorí dlhodobo podporujú naše filmy v kinách. Sú to Rádio FM, Kinema.sk, City Life a Moja kultúra. A distribúcia našich filmov by nebola možná bez podpory Audiovizuálneho fondu a Creative Europe Media. Tak pozývame vás do kina z ASFK a počujeme sa čoskoro. Ďakujem. Ďakujeme.